Hi, wannabe. Ej, buongiorno. Dobrý deň. Dobrý večer, dobré ráno, dobrú noc. Máme tu poslednú srandu, ktorú môžem dneska uverejniť, to je Lepanto. Už sme zobrali zo sebou Majla, lebo Peťo bol neužitočný bez killu pri tej osmičke. Ja ako málo sa snažil, nedal do tohoto srdiečko, takže čo s takým spoluhráčom? Buď ti to killy vyžera, alebo nedá ani jeden, on nevie nikdy nájsť takúto pozíciu, akože ideálnu, však naučí sa postupne. Každopádne, Lepanto, tier 9, talianská bitevka, normálne mi až zovrlo hrdlo. Každopádne, musím povedať, dizajnovo krásne, ako všetky talianské lodičky, alebo italské, alebo volajte si to ako chcete. Povieme základnú charakteristiku und štatistiku. 387 mm kanones, aktuálne s reloadom 35, bude 37, takže 37 sekundový reload na delách, to je hodne veľa. A maximálny damage na Citadelu 12, Citadel to je APčková, Sapová je 12500, Lepanto s vylepšeným trupom má 75 900 HPček, maximálna tloušťka armoru je 406, turety vidíte, 3 trojkové veže, maximálna rýchlosť 29, maximálny dostrel 18,1, to je v základe, môžete si ho samozrejme modulom predložiť, takže to je na vás. Rýchlosť som povedal, hneď to som povedal, otáčanie 910 metrov, kormidlo trvá 23,3, to je všetko základné údaje v tom, čo vidíte. Spod zo vzduchu je velikánskej. No dobre, každopádne, Lepanto. Lepanto už má oproti Kolombovi, desiatkový Kolombo má oproti Lepantovi len jednu delovú väžu navyše vzadu. Hej, to znamená turety sú tam 4x4, tam je 16 granátov, toto strieľa 12, to znamená 3 štvorkové väže. Sú na tejto lodičke osadené. Tú kamufláž, ktorú aktuálne vidíte na lodi, je kamufláž za 4000 kreditov. Neviem pre akú príčinu to všade inde robí len také tie pruhy. To je tá kamufláž, ktorá normálne robí len tie pruhy. Že modrý, čierny a biely, len sa to strieda. A na tejto lodi to normálne spravilo krajšiu kamufláž ako perma. Tak si hovorím fajn, normálne prdel, strašná. Takže celkom ma to akože udivilo. Každopádne táto hra bola neuveriteľne zaujímavá. Ja musím povedať, že toto začalo celkom akože iskriť. Hnedka ze startu, pretože niečo nás to nasvetilo, my hovoríme, neviem čo to je. Žambard ma tam uvidel v pozadí a ešte sa aj do toho vypitoval. Pardon, nejak som prekladol, je to pravda. How are Italian BBS v preklade, aké sú talianske bitevky. Ako si všímate, neodpovedám do chatu. Ne, že by som bol neslušná, nevychovaná mrtka, ale ako náhle my sme v teste. Ten istý princíp, ako keď nemôžem na streame komentovať, aké to lode sú, pokiaľ to není dovolené, takisto nemôžem niekomu ani v hre odpísať, ako sa s tým hrá, hej. To je proste, ako bohužiaľ, ja sa hlboko ospravedlňujem, pokiaľ ste ma náhodou niekto stretli posledné dni, niekde v hre a niekomu som neodpisoval a nekomentoval, že ako sa s tým hrá, aké to je a podobné veci. Nemôžem to spraviť, my to máme reálne zakázané a fakt sa ide po kontribútoroch, jak po údenom niekedy. Takže nebudem robiť niečo, čo reálne porušuje pravidlá, po ktorých viem, že zakázané to je. Tu bola Aliaška, tu bol Žambartík, hovorím si, kam on pod... Žambartík v minulej hre s tou osmičkou úplne veľmi nevyšiel. Masívny damage tam vtedy nebol. Zrovna toto bol ten Raging, čo ty ma sa pýtal, aké to je, tak hovorím, tak zistíš prvý. Asi, aké to je, keď ťa to trafí. Trafili ho dva, dalo mu to peťku, medzi tým niečo zobral. Teraz mi tam bude písať, pokiaľ si dobre spomínam, že kde to má kurva Citadelu, ako neviem, či teda nevidí môj uhol a to, že má chudák tie, ako delička má trošku slabšie na to, aby ma prestreloval, ale však ako skúšať môže. Where is your Citadel? Akože nechal som doma v prístave Citadelu. Každopádne, nezačali sme úplne, že najideálnejšie z môjho uhla pohľadu, ja som sa snažil, že teda niečo sa niekde nasvietí, rozsvietí, ale Miley nám zdrhol s tým Frieslandom úplne akože na to cečko. Tam išiel pomôcť tým chlapcom, tak tam bola celkom akože zábava a pretlak. My sme tam mali niekde deadlock, v strede nás to celý čas svietilo. Bohužiaľ, keď hráte lodičku, ktorá je v teste, tak väčšinou sa vám vážne stane, že máte pozornosť určitej časti nemáckého týmu už len za to, že hráte loď, ktorá je v teste. Takže tam sa to robí dosť zle. Toto som mal na Aliaške slušne napísal, aby použila radar dokonca kapslokom, aby to bolo evidentné. Každopádne Aliaška to neurobila tak ako. Tu není o čom. Tuto Riga stála broadside, ja si hovorím, tu sa nebičnem, tak sa kúkneme. Riga dostane sápkový krásny damážik, že ulep.
15 900, chlapci a devčatá, toto robia sapi do krížnikov. 15 900 a 7 nejdou z 12. Veľmi, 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 veľmi dobre poškodenie je fakt na krížnikoch, to je proste, ako tu je to topovica, musím povedať, to je sapi, akože z tých bitevek fakt tie krížniky doslova, že trhajú. A bol broadside, keby tam boli APčka, možno by mu to bolo dalo oveľa lepšie, a tu sa začína zase ten neduch šialený, že strieľaš tie sapy a väčšina tých sapov vážne ten cieľ netrafí. Jako, ja strašne som zvedavý na to, ak to začnú hrať ostatní kontributory a jak to budú hovoriť na streamoch, lebo veľmi som zvedavý, že či ako tie sapy mám krivé len ja na tej lodi, alebo akože úplne všetci to tak máme. Či je to reálne mechanicky spôsobené, takže práve tie sapy vďaka ich mechanike a tomu, že tá loď môže byť vyuhlovaná, aj tak dokážu spôsobiť masívne poškodenie, takže skválne kvôli tomu je tam zhoršená disperzia na nich, aby si doslova nemal jak prémiovú muníciu v tejto hre. Toto trošku zrýchlim, kým prejdem okolo tej skaly, ne že by som toto video podal zrýchlovať, toto bude dobré, ale tu som písal zrovna tej Aliaške, že Aliaška, keď si všimnete, tak použila radar, tá Aliaška je vedľa mňa. A tá Aliaška pustila radar, keď začala odchádzať z toho stredu, ale utekala smerom preč. Tak som mu napísal, že tým, že použila radar pri odchádzaní, tak to je akože doslova 5 head. A tu som neprestrel ten kopeček, tam bola bohužiaľ tá skala, taký výstupok, to nevadí. Toto nevadí, teraz začne byť srandy kopec. Náš tým začal prehrávať. Milo tam niečo ustrelal na druhej strane s tým Frislandom, Peťo je nacúvaný Eriťou a to tam niekde upaluje. Ja sa tu snažím nejakým spôsobom dotlačiť do tých bitev, tak aby sme obsadili to Ačko a nejak tu tým chlapcom pomôcť, pretože Hizen išiel dopredu sám. A už tam dá sa blížiť ten žambar z ľavej strany, hovorím, bože môj, špatenka. Hizen 6 sapov za 19 400, to je jak jackpot, kámo. To by si mu proste nenarval za normálne okolnosti APčkami, pokiaľ by tam nebola citadela, takže tie sapy sú proste šialne funkčné. A teraz urobím tú srandu, ktorú sme sa snažili spraviť na osmičke. To znamená, šupneme si smoučik a on nemá šancu nás vidieť v tejto chvíli a nevie, ako sa má uhlovať. Lepanto has smoke? Áno, to je tá otázka, akože keď sa ti bitevka zasmoukuje do ksichtu, je to veľce nepríjemná záležitosť, pretože on netuší, ako sa má nauhlovať voči mne. Voči nemu ide Aliaška, má tam Fredricha zľava a tým pádom ja mať prepnuté, alebo mať lepší uhol, ja som sa snažil dostať čo na najlepší uhol k nemu, aby som samozrejme ten smog využil aj nejakým akože masívnym damageom. Len bohužiaľ tá Aliaška, ona od začiatku prejavovala proste menej inteligencie a trošku vyprázdnenú ten mozgový priestor, tak ona začala proste rašovať Jambarta, ako neviem pre akú príčinu to niekde urobí, ale ako budíš, no však ako však každý nech to hrá podľa seba. V tejto chvíli mi končil smog, tak si im tak už radšej vystrelím. A Jambartik za 8900, škoda ho papľuha. Vidíš ešte k tomu, že mienil na mňa pre istotu tými delami, pretože toto je ten princíp. Na teba rašujú Aliaška, ale ty tie dela radšej otočíš na tú bitevku. To je proste ako no brain, ale v pohode. Ja som bol do vtedy smoku. Ťažko komentuješ niektoré výstupy ľudí, ktorých by si fakt nerátal. Ty si proste povieš, že tam je to easy club. Teraz tam trafa tú Aliašku, ja sa mu to snažím napaliť na tie horné delička a vrch, aby mu to tam dalo teda akože nadstavový damage, čo sa tam podarilo. 13 500 do nadstavie, to sú tie sapy. Ono hovorím, jednak tí Francúzi tomu hodne dobre pomáhajú, že sú meky, ako taký, ale tie sapy už na tejto lodi, konečne to Lepanto už začalo strieľať, to čo strieľať mali tie lode chudák predtým, tak si hovorím, že no, Lepanto už bude konečne hrateľné a použiteľné, už by to mohlo niečo zniesť. A do toho dojde zase tá Riga, hovorím, Riga prvú chytila hneď takú bombu, vtedy za 15, teraz chytila kámo bombu asi za 17 000, hovorím, ako do tých krížnikov, tie sapy, to je lepšie ako APčka, APčkom by si mu citadelu neprestrelil, ale tým sapom proste, nech sa páči, dovidenia. Tu si hovorím, vyskúšame Hizena ešte sapom, on mi točí broadside, hovorím, dáme tam APčka, ale najprv ten sap dáme tomu trošku tak, že uvidíme, kam to poletí a jak to pôjde. Krásna nadstavba za 7,5. Hovorím si, škoda, keď ste si všimli, tak tej druhej granáty tak nejak mierne podsadilo tú druhú väžu. Takže tam ich trafili len 3. Hovorím, teraz už prepínam APčka, hovorím, jak na mňa ide ten chalan vyzrieť, nechcem chytiť ja broadside od neho, musím ho ja narvať do broadside, musím to nejako vymysleť.
A keďže táto loď má veľmi dlhé prebíjanie a hlavne nemá taký extra rozbeh, viem, čo ja vlastne spravím, aby som ho vybroloval lepšie. A do toho sa mi ti normálne, on točí broadside, hovorím. Hej, mambo. A tuto bol problém, že dostal len dve. On dostal len dve a hovorím si, v tejto chvíli prúser, pretože ako tuto mala byť mŕtva loď, nemacka. Ona nie je. Má tam diela a mne v tejto chvíli nešlo normálne dotočiť to zadné dielo, pozri sa. Nechcelo mi z neho vystreliť celý čas. Viem, čo to je, ty vole, tak som mu tam jednu jebol. To bolo len tak akože kliknutie myšou. Hovorím, dávno mal zomrieť normálne, malo to chcípnuť. Tie sekundárky ho tam proste márujú a bijú, dívaj sa koľko mu dávam sekundárok. A normálne aspoň som ho zapálil. Jako až normálne som chytil ten pocit, že tie sekundárky nebudú úplne špatné na tých italoch, na tú blízku, ako keby na ten close fight. Samozrejme, to je tá istota, že na nadstavby to bude vybavené. Tu si hovorím, riga zadným delom je moja. A do toho ten Peťo. Hovorím, OK. A hovorím, Peťo, tú rigu som mohol dostať zadným delom, Peťo. Ja som ti zachránil život. Hovorím, OK. Hovorím, potom krakene za 50 tisíc, hovorím, OK. Hovorím, ale prehrávame 3 minúty do konca. Je to vidno, my práve používam ten timer, aby som videl, že za ako rýchlo je tá hra skončená, že ako pokiaľ chceš aj trošku niekde postať, tak aby si v správnej chvíli vyšiel dopredu, aby si to akože doslova neodkempil na plné HPčka niekde v ryti v rohu. Damage už začína byť akože už použiteľný na bitevke. Už bolo aj celkom takých, že pekných pár výstrelov. Takže už sa začína aj podobať tá bitevka tomu, že na čo sa tí ľudia tešili, že jest, tam budú tie sapy, bude to fajn. A len bohužiaľ, ako tá situácia a tá hra sa nevyvíja úplne v náš prospech, pretože NMAC majú 6 lodnými 5, do toho máme ale dobuchané hore tie bitevky. Tam za chvíľu niekto chcípne. Peťo, že kepne mačko, rým, ne, vieš čo, pre Ačko pôjdem ja, som taký akože, zoberiem ja Ačko, ty chod skús do Bčka, lebo máme 2 minúty a musíme medzi tým ešte niekoho zabiť, aby sme sa tam vôbec dostali, pretože ako tie lode nejdú 250, takže kým prejdeš tie kilometre a kým sa k tomu celému dopracuješ a dostaneš, tak to proste chvíľu fakt trvá. Došiel nám ten Friesland, hovorím, tak dám hore lietadielko, uvidíme, možno Friesland bude taký ten šťastne trafiteľný na 22 km DDčko, to je fakt, to je o náhode, to môžete vystreliť to, že ho trafíte jedným granátom, to si môžete zagratulovať aj k druhej Vianoce. To je proste ako, vidíš, ako to je len o tom, že ako, to je fakt, to je šťastie, hej. Toto sa nebudeme tváriť, že áno, viem asi, kde by som namieril, keď tam ide loď a kde asi bude, ale to je také šťastie, že ho trafíš, že ako hovado, toto není proste bitevka, na ktorú by si strelal na takú vzdialenosť. To dedlo predsa len akože, keď niečo dostáva, tak dostáva. Peťa hovorí, že toho Frieslanda dostane. Ja hovorím, bolo by to super, pretože bude nám robiť veľké problémy. A do toho je tam tá Aliaška. Peťa ho odpadol, toto bolo to dobré, že to bol ten kill potrebný. A znižili sme to na 5 versus 5, takže tuto dopadlo akože fajn. Ja už konečne vstúpim do toho Ačka za chvíľu. Alebo čo chvíľa, aby som bol úplne, že krásne spisovne slovenský. Ale stále nám to nerieši situáciu. Musashi nám vzadu kape 2000 HPček. Brinici nám už chcípla pre istotu. Naháňajú tam jutlandský takaze, čo je úplne super. Jako to asi chceš, aby to naháňali 2 DDčka. A hlavne kitakaze s tými rýchlopálnymi delami do toho jutland, ktorý si tam bude dávať smoky a hádza to tam každú chvíľu. To je hodne nepríjemné, to tam vidíš, ako to tam proste lieta. Hovorím, tuto to kepnem. Tá Aliaška bude vychádzať, tam je Sietl. Hovorím, Sietl by mohol dostať niečo. Až sa mi obraz zatriasol z toho výstrelu. Hra nevedela prerátať, čo mi má napísať za dymič. Sietl, dva nejdíky. Niečo malo sme mu dali. Kitina tam má 2900 HPček, dala torpeda. Frido má 8700 HPček, 8500, tam nejak do hory uhasil sa alebo niečo urobil. Frido nám chcipol. Tu je Aliaška, hovorím, tu si pekne odpalím. Ale Peťo to stihol otočiť s tými APčkami skôr. Bohužiaľ tá Aliaška mu spravila... Tu som vyžeral Peťovi, tu loď, to je pravda. Tá Aliaška mu bohužiaľ pri výjazde pustila radar, takže Peťo stratil strašné HPčka teraz. A ja si hovorím, no to je pekný prúser, pretože ja síce Ačko mám, ale akým sa doplantám.
ono keby náhodou niekto povedal, že som kempil, tak za mnou je akože 6 mŕtvol, hej. Nie, že by som ju zabil ja, niektoré z tých lodí, jednu som zabil, ale je tam 6 mŕtvych lodí na Ačku, my sme tam zrovna akože nemali málo roboty, len bohužiaľ, keď ti vychcípa celá druhá strana, že skapu len tvoji a nie sú tam kepy, tak to veľmi ťažko sa naháňa tá situácia naspäť, veľmi, veľmi ťažko. A hovorím, máme tam hore Jutlanda, Musashi sa nejako healovala, Sietl nám zašiel, není ho vidno, hovorím, teraz keby som ich bol videl, ja mám ešte, hovorím, celý jeden heal mám, hovorím, to ešte môžem niečo potankovať, potrebujeme to proste kepnúť. A hovorím si, tu je ešte šanca, normálne taká malá drobná šanca, že ešte by sa to dalo proste otočiť. Ešte tá iskierka nádeje by to mohla byť. Do toho došiel Hizen, ktorý začal cúvať. Hovorím, kámo, Hizen už jeden dostal sapkami peknú bombu na začiatku hry. Peťa bohužiaľ vidia ten druhý Hizen, tie sapy a že wow, 15-200. Hovorím, kámo, tak počkaj, tak to ešte, Peťo, vydrž tam, musíš to kepnúť. A on že musí mi zaskaliť, lebo svietim. Akože môžu ho prestreliť, mne to zadné delo nevyšlo. Hovorím, kúrnik, taká smola. Peťo za chvíľu tuším vyjde z toho kepu. Ja ten Hizen, teraz si hovorím, toho musím proste to Hizena uklovať. Peťo teraz vyšiel z toho kepu, je to vidno, jak to Bčko proste opustil tú pozíciu. Hizen dostal už len dve, ale aj tak za 6 litrov, hore vidno, jak pribudol ten damage. Hovorím, máme ešte 40 sekúnd, poď, to ešte proste stíhame na pohodu. Ja mám celý, dám si heal, hodím smoke, dojdem tam nenápadne, kúdim priamo do kepu. Skúsim to prekepovať, hovorím, bude to dobré. Ešte to nejako proste ubúchame do slova a do písmena. Peťo tam vystrelil na to deadlo, takže pozri sa, Peťo 1200 HPček, hovorím, počkaj, tam je Hizen, ja ho dám a hra skončila. No jo. Niekedy proste, aj keď veľmi, veľmi chceš, tak ti to proste niekedy nevyjde. Takže Selkovi dám až takto. Hra bola, hra tentokrát, aj keď zasa prehra popravde, nevadí, pretože v tejto hre je všetko to, čo by ste vidieť mali. To znamená, sú tu veľmi, veľmi pekné šoty do križníkov. Fakt krásne. Po prehre je tu ten jeden Hizen, ten bol broadside, tam to sme si na konci rozdali trošku ten bordel, ale na začiatku dostal skoro 19 niečo. Druhý Hizen dostal na dve salvy 21, to sú všetko sapy. Sietl tie dva granáty, ktoré dostal 7,5, hej. Tariga dostala dva, ako ten všetky tie výstrely, aj tie sapy, ktoré dovtedy boli, tak je to tu proste vidno, za 100 milióne za tú misiu. Dobre, tak prosím, nemilte si, toto nebude premiovalo, toto je normálne loď v strome. Túto loď si budete môcť lepanto ako deviatku vyskúmať, takže ten milión navyše je tam len ako testovacia misia, to je jednorazový milión, takže to, aby náhodou niekto nemal z toho rado, že koľko sa dá zarobiť kreditov. Musím povedať, že už v tejto chvíli, už tá loď je ako keby oproti tej 5-ke, 6-ke, 7-ke, už je to hrateľnejšie, sapy sú použiteľnejšie a celkový dojem z tej hry je oveľa, oveľa lepší. A rozdiel je, že ja som mal ešte loď, ktorá nabíjala 35, vy budete mať loď, čo bude nabíjať 37, keď to dojde do hry. To už bolo aj oficiálne oznámené, takže to už by ste vidieť mali úplne normálne. Ten event, ktorý sa blíži na italské bitevky, ten už bude takisto oznámený, takže tie veci, čo ešte náhodou nie sú oznámené, alebo aká mechanika tam funguje pri získavaní tých italských žetonov, to nemôžem povedať, ja to musím povedať Wargaming. My sme to dostali na čítanie, aby sme si to nehali pre seba, aby sme vedeli, čo to je, ale takže tam to uvidíte. No každopádne, Lepanto je fajn. A veľká škoda, bohužiaľ musím povedať, nemôžem vám ukázať Kristofa Kolomba 10. Máme povolené streamovať a videa robiť od 5 do týru 9, 10 nemôžem a takisto nemôžeme premiovky, ktoré dojdu na 9 a podobne. Čo tam niektoré premiovky, tuším na 7 alebo 9 určite premiová loď. A talianska, ktorá dojde nová a plus ešte niekde na nejakom týre ešte nejaká premiovka je. A tieto takisto nemôžeme ešte ukázať, takže máme povolené aktuálne streaming a vyrábanie videí na 5 až 7 stromových lodí italských, tak keď bude povolená 10 a premiovky, tak to ešte určite doplním. Každopádne, takto vyzeralo Lepanto. Vám ďakujem za takéto predbežné pozeranie. Dúfam, že sa vám tá lodička bude páčiť, keď to dojde do hry, alebo sa na tešíte. Kľudne svoje názory na celú tú lineu, ktorá bude prichádzať, napíšte. Pokiaľ ste videli všetky videá 5, 6, 7, čo som robil do kopiu, alebo 8 a vrátane tohto, tak uvidíte ten rozdielný spôsob aj tých granátov, aj toho lietania všetkého, že fakt sa to líši. Tak kľudne môžete potom nejak napísať svoj koment, či sa tešíte alebo nie. Každopádne díky moc za pozeranie, díky moc za sledovanie YouTube a že chodíte na Twitch a všetko ostatné, takže
Zatiaľ tak len a môžete sa inak tešiť do dneska, bo od dneska už sa to bude dohrať na streame, takže môžete to vidieť aj naživo. Tak, díky moc a dobrú noc.